Páni, čaute, jete na Beániu? Jasné, že ideme. Pochopiteľne, starý. Pochopiteľne? A čo všetko ste ochotní urobiť pre lístok zadarmo? Rob. Poď. No. Dobre. Ďakujem. Tak dva lístky pre vás. Vážne? Jasné. Zadarmo? Ale do 10:00 tam musíte byť, chalani. Díky moc. Ideš na Beániu? No samozrejme. Na tok? No jasné. Opieš sa? Jak pán. Jak pán? Tak lístok zadarmo a môžeš piť po viac. Idete na Beániu, piatok? No predpokladám, že áno. Určite ideme na Beániu, pretože je posledná najlepšia Beánia. Tak ideme v piatok na Beániu, veľmi sa tešíme. Pozývam vás na piatkovú Beániu. Idem na piatkovú Beániu. Ekonomov, manažerov a ja som manažer, tak sa tam veľmi teším. Pozývam vás všetkých. A ja sa zúčastním Beánie a odporúčam to aj vám všetkým. Príďte! Na Beániu, manažerov. A veľmi sa tešíme. Na Beániu, dúfam, že sa vidíme. No čaute, čaute, takže v piatok dojdete na Beánku, bude tam... Polemík pri Čajvi, bude super. V piatok sa vidíme na Beáni. Veľmi sa tam teším, bude tam najlepšia zabava za celý rok. I will see you on Friday in Beania's party, ok? Príďte určite na Beániu, bude skvelo. Tešíme sa tam veľmi, bude tam super, vystúpi kapela Polemík a zabava bude až do rana. Idem na najlepšiu Beániu, ktorá bude. Budem tam, brácho. Tak verím, že všetci prídete. A ja idem. Beánia manažer, určite všetci ideme, nie? Budete všetci. On Friday we are going to meet in Beánia, the best party in Bratislava. See you on Friday. Milí študenti, srdečne vás pozývame na poslednú Beániu, ktorá sa bude konať tento piatok. Ja teda temu dala. Staticky kinetická, hermeticky hospitál.